Attribute swapping je technika v PvP na vysokej úrovni skillu. Je dostupná od verzií 1.21. A ako správne zrobiť attribute swapping? Najdôležitejším bodom je mať správne odmeranú vzdialenosť. Hitneme mečom a v tom týku prepneme na spear. A to zaručuje veľký damage a dash. Daj odber a teraz si to ideme ukázať v praxi. OK, pripojil sa nejaký hráč a teraz si rýchlo musím dať spear vedľa meča, aby som vedel rýchlejšie atribút swapovať. Dám si potion síly a svižnosti a zmením si štít za totem nesmrteľnosti, lebo on ma bude chcieť asi maceovať pomocou maceu. OK. On sa v kuse iba dešuje hore, ale podľa mňa je lepšie na blízko kritovať mečom ho, ako keby som mal atribút swapovať. Lebo atribút swapping je podľa mňa na väčšiu vzdialenosť, alebo keď utekáte, tak sa dešujete preč. OK, teraz mu zničím totem nesmrteľnosti a teraz ho môžem doraziť, lebo už má iba poslednú šancu. Takže teraz sa ma snažil macenúť, ale GG. Ďalšia hra vyzerala úplne inak. Týpek protivník nechcel vôbec hrať 1v1 na zemi. Počas jazdy mi zničil aj totem nesmrteľnosti, kde som sa ho snažil presvedčiť, aby si zahral proti mne. Nakoniec sa mi ho podarilo presvedčiť a už bol veľmi low a začal mi v kuse zdrhať. No ja som si to nenechal, dohealoval som sa 3 zlatými jabkami a pripravil som sa na fight a použil som techniku attribute swapping. No on to veľmi nečakal. Začal som ho hitovať a dostal som ho do komba a zničil som mu pomocou atribút swappingu totem nesmrteľnosti. No v tom už mal iba posledný totem a začal zdrhať. Ja som sa zas dohealoval, dal som ho do komba a pripravil som si techniku zvanú atribút swapping a zničil som mu ďalší totem. V tom momente už nemal žiadnu šancu na záchranu a mal už iba poslednú šancu. Dostal ma trošku do komba, ale začal mi zas zdrhať. Ja som si to nenechal a pomocou atribút swappingu som sa rozhodol, že ho doničím. Začal som ho hitovať a vyhral som. Daj odber a do komentára napíš, že kto je podľa teba najlepší youtuber.